Prihlásil som sa preto, pretože veľmi rád cestujem, veľmi rád objavujem nové krajiny, nové kultúry a už som raz aj na takejto stáži bol a chcel som si to zopakovať. Môžeme. Bol som sprevádzajúcou osobou v programe Erasmus Plus na Cypre. Odniesol som si odtiaľ nové zručnosti, kamarátov, známosti a tak ďalej. Tak ja som sa prihlásil asi preto, lebo som chcel využiť ten jazyk. Pretože si myslím, že táto mobilita dá veľa človeku do života a je to veľmi dobrá príležitosť a skúsenosť. Pretože od malička ma fascinuje cestovanie a keďže sa naskytla takáto príležitosť, že sa dá ísť na mesačnú stáž, tak som nad tým ani neváhala, vyskúšala som to a bol to pre mňa fakt, že neuveriteľný zážitok. Pretože som chcela zažiť niečo nové, spoznať nových ľudí, vycestovať do zahraničia, kúpať sa v mori a opalovať sa na pláži. Chcela som zažiť nové zážitky a hlavne som si chcela oddychnúť. Účasť na Erasmus Plus na Cypre nám otvorila dvere k fascinujúcej kultúre a histórii tejto krásnej krajiny. Taktiež umožnilo študentom spoznať nových priateľov z rôznych krajín, komunikovať s nimi a rozšíriť jazykové znalosti. Popravde som nemala žiadne, ale dosť som sa bála toho, ako budem komunikovať, ale nakoniec tá komunikácia bola úplne bez problémov. Ja som nemala konkrétne očakávanie. Ja ako človek som sa veľmi tešila na tento pobyt a po mojej odbornej stránke a teda aj do takých mojich životných skúseností mi dala veľmi veľa, napríklad takú samostatnosť v rámci práce, pracovanie vo rôznych programoch. Že budem na nejakom dobrom pracovnom mieste, to sa mi aj splnilo. Bola to veľmi dobrá, zaujímavá práca. Aj strava bola veľmi dobrá, čo som očakávala, že budú veľa morských plodov a všetkých typické jedlá. To sa nám všetko splnilo, čo sme chceli, to nám navarili. A to je všetko. Od projektu som očakávala, že sa viac poznám s mojimi spolužiakmi, že uvidím niečo nové v zahraničí, navštívim nové firmy a uvidím, ako to vlastne funguje v zahraničí a aké sú rozdiely medzi Slovenskom a teda Cyprom. Moje očakávania boli, že si zlepším teda tie komunikačné schopnosti v cudzom jazyku, že sa naučím niečo nové, spoznám nových ľudí a podobne. No, že som si zlepšila angličtinu, že som si našla nových kamarátov, že vzťahy sme si zlepšili, že som sa stala samostatnou a viac sebavedomou. Najviac sa mi na mobilite páčilo pracovné miesto, kolektív a exkurzie. Mesto ako také. Asi tá príroda. Na mobilite sa mi najviac páčili výlety, ktoré boli úžasne zorganizované. Navštívili sme veľa krásnych miest, ktoré mali bájnu históriu. Potom sme navštívili Afroditinu skalu. Práve v tom momente bol nádherný západ slnka a to bol pre mňa neuveriteľný zážitok. Nezabudnutelné výlety a skúsenosti s miestnou kuchyňou nás určite obohatili nielen v akademickom, ale aj v osobnom zmysle. Keď sme trávili spolu čas so spolužiakmi, keď sme cestovali, keď sme mali voľno, keď sme nemuseli chodiť do roboty. A keď sme mohli byť na pláži, cestovať, spoznávať krajinu, ochutnávať nové jedlá a tak. Slnko, more a mačky. Konec. No poď, ideš, Niky. OK.
Takže, môžeme? Povedal by som asi to balenie. Čo zbaliť, ako zbaliť, či sa mi to vôjde do kufru. Bála som sa toho letu, keďže som letela lietadlom poprvýkrát. Pre mňa najťažšie bolo sa pobaliť. Že nebudem s rodičmi a s kamarátmi, že zvyknúť si na to, že budem bez nich. Ale počasie som si aj na to zvykla. Asi strach, možno taká menšia tréma z cesty a let lietadlom. Ja som sa tešila a brala som to ako oddych. Tak nebol to pre mňa problém, lebo už mám s tým akože skúsenosti. Už som raz absolvoval Erasmus+. Úplne v pohode, keďže som minulý rok bola na Erasme v Španielsku a 30 dní ubehlo veľmi rýchlo. Nevnímala som to veľmi tragicky. Hodnotila by som to určite na jednotku, bolo to veľmi super a veľmi rada by som si to znovu zopakovala. Všetko sa mi páčilo, všetko bolo dobre vymyslené a zorganizované. Perfektne. So všetkým som bol spokojný, aj s ubytovaním, so stravou. O nič sme sa nemuseli starať, všetko bolo zabezpečené a vlastne jedinou našou úlohou bolo za každým sa dostaviť a vykonať danú prácu, čo od nás vyžadovali. No podľa mňa to bolo zorganizované veľmi dobre. Vrátanie transferu prišli pre nás, mali sme zabezpečené všetko. Aj exkurzie boli veľmi dobre zorganizované a mali sme kvalitne vyplnený ten voľný čas. Vďaka cyperskej atmosfére a pohostinnosti sme sa cítili ako doma aj na diaľku, čo prispelo k celkovej pohode a úspechu celkovej mobility. Bola to veľmi dobrá skúsenosť a krásny zážitok a určite som sa zlepšila v jazykoch a iných veciach a menej sa hanbím a v komunikácii som lepšia. Mám stade veľmi pekné zážitky, veľmi pekné spomienky, veľmi pekné fotky. Celkovo hodnotím túto mobilitu veľmi pozitívne a tešíme sa na pokračovanie. Som rád, že som sa tam dostal. V rámci Národnej agentúry z programu Erasmus+. Z prostriedkov Európskej únie. Bol získaný zo zdrojov EÚ. Z Európskej únie. Ja som bol veľmi spokojný. Nebol som si moc istý, že čo budem robiť, ale nakoniec som mal obrovskú voľnosť vo svojej robote a nevymenil by som to za inú. Naučila som sa naplánovať si napríklad výlet sama na nejaké ďaleké miesto v zahraničí, pretože to nie je úplne jednoduché a cestovať vlastne s miestnymi spojmi, využívať autobusy a podobné veci. Som si vedel naplánovať svoj deň, kedy mám vstať a tak ďalej, tak ako v škole. A ďalej som sa naučil aj zodpovednosť v práci, že nemohol som si robiť len čo chcem. Musel som si naplánovať deň aj tam, čo ako budem robiť. A určite aj zručnosti v anglickom jazyku mi to veľmi pomohlo tým, že som sa rozprával vlastne len po anglicky. Na hodinách anglického jazyka vidím výrazný pokrok v komunikácii, neboja sa vyjadrovať v cudzom jazyku a taktiež vnímam, že ich slovná zásoba sa výrazne rozšírila. Po mojej odbornej stránke a teda aj do takých mojich životných skúseností mi dala veľmi veľa, napríklad takú samostatnosť. Mi dala zručnosti, ako funguje systém v iných krajinách, napríklad na tom Cypre, tej kurierskej spoločnosti, že to majú úplne inak ako na Slovensku. Tak určite som si zlepšila komunikačné schopnosti a práca s Excelom. Sa dalo veľmi veľa, zlepšila som sa v angličtine, naučila som sa nejaké základy gréckeho jazyka, pracovali sme veľa na počítačoch, tak nové zručnosti v Exceli a v rôznych programoch, ktoré oni robili. Čo ešte, to je všetko. Zlepšila som sa v cudzom jazyku, v tvorbe prezentácií, v komunikácii s cudzými ľuďmi a
Naučila som sa žiť s cudzými ľuďmi pod jednou strechou niekoľko dní. Moje pracovné zaradenie bolo úplne super. Ja som si tam sadla aj s kolegami a prostredie bolo tiež fajn. Celkovo som si mohol rozvinúť svoje manažerské schopnosti, pretože musel som si naplánovať pracovné cesty za inými žiakmi a mohol som si organizovať svoj voľný čas, aj svoj pracovný čas a bol som sám sebe pánom, dá sa povedať. To je konkurencia, to nechcem. Áno, toto len vrelo odporúčam. Zažijete kopec randy, naberiete veľa skúseností a je to veľmi dobrá príležitosť. Na jednu stranu áno, na jednu stranu nie. Nie asi z toho dôvodu, že by som mal potom ďalšie roky konkurenciu väčšiu sa tam dostať, ale ako určite áno. Určite áno, kým je možnosť, tak určite nech idú. Určite áno, je to veľmi dobrá skúsenosť do života a myslím si, že by to mal vyskúšať každý, kto môže. Áno, jednoznačne. Každý, kto rád cestuje a kto si chce rozvíjať jazykové schopnosti, tak by si toto mal vyskúšať. Tak samozrejme, že by som to odporučila. Je to fakt, že úžasná skúsenosť. Vycestovať na mesiac, poznať krajinu, novú kultúru, ochutnať aj to jedlo, naučiť sa o ich živote, nových ľudí spoznať, nájsť si veľa nových kamarátov. A to všetko zadarmo.